Tento dom tu stojí od čias, keď sa ľudia vracali z vojny a začínali odznova. Nie s veľkým plánom, len s túžbou po pokoji. A presne taký pocit tu zostal. Ticho, ktoré nie je prázdne, ale pokojné. Také, ktoré vás pomalí skôr, než si to uvedomíte. Prejdite sa týmto domom a zistíte, že to nie je o tom, čo vidíte. Je to o tom, ako sa tu cítite. O detailoch, ktoré na vás začnú pôsobiť až neskôr a zostanú vo vás ešte dlho po odchode. Niektoré miesta si nežiadajú pozornosť, len proste sú a čakajú. A ak vás oslovia, nie je to preto, že ich hľadáte, ale preto, že ste ich našli.